Dobrý deň, milovníci klasickej hudby. Srdečne vás chcem pozvať tu k nám do Slovenskej filharmonie v Bratislave na dva výnimočné koncerty. Bude to dielo Raj a Perry od Roberta Schumana, kde malý elf Perry, ktorý je dieťaťom padnutého anjela, sa snaží dostať opäť do raja. Ako sa mu to podarí, si môžete spolu s nami, Janou Kurucovou a mojimi vynikajúcimi kolegami, vypočuť už 13. a 14. februára. Príďte k nám, tešíme sa na vás.